Ahojte všetci, moje meno je Eva a pri mne sedí Roman z Feed Nation a my by sme vás radi takto privítali pri našom prvom podcaste, kde sa budeme venovať zdravému životnému štýlu, budeme si hovoriť, ako cvičiť, čo cvičiť a vlastne tak celkovo sa budeme baviť o tom, že ako sa cítiť fajn a dobre v rámci a byť hlavne zdravý. Takže rada by som privítala Romana, čau Romča. Ahoj. Prosím ťa, povedz nám niečo v krátkosti o sebe a vlastne o celom Feed Nation koncepte. Ahoj, tak moje meno je Roman. Vyštudoval som fakultu telesnej výchovy a športu a už v nejakom treťom, asi štvrtom ročníku sme si založili fitko a už fungujeme cca 4 roky. A je to vlastne taký koncept s osobnými trénermi. Nemáme také klasické voľné vstupy, sú to čisto individuálne tréningy a myslím, že už vyše 600-700 klientov prešlo našimi rukami a možno o tieto skúsenosti by sme sa tu vedeli teraz podeliť. Aha, čiže vlastne ide o fitko, kde musím, ale kde teda trénujem iba s osobným trénerom. Tak, presne tak. Super. Dobre, a čiže ty to robíš ako dlho už? Nejakých asi cca 7 rokov. No, paráda, takže môžem ti veriť, hej? Možno, no, neviem, uvidíme. Dobre, tak povedzme si, čo v dnešnom podcaste sa dozviete vlastne ako schudnúť. Budeme sa venovať téme chudnutie, budeme sa baviť o tom, ktoré cvičenia pomáhajú, ktoré možno vynechať a ako to celé možno sklbiť dokopy, aby to zabralo. Yes. Dobre, tak poďme teda na to. Hneď takto zo začiatku by som sa ťa spýtala, existuje jednoduchá odpoveď na to, ako schudnúť? Ja si myslím, že áno. Že áno. Aj keď to veľa ľuďom príde veľmi zložité, ale zase je tá odpoveď je jednoduchá. Samozrejme, že pokiaľ nejde o nejaké také, že vážnejšie nejaké zdravotné komplikácie, keď má človek nejaké poruchy štítnej žľazy alebo čokoľvek nejakých takých vážnejších zdravotných ochorení, tak inak vo všeobecnosti áno, že je to, myslím si, že jednoduchá odpoveď a ide tam iba o čisto taký, že pomer strava versus pohyb. Že ako vieš zladiť tieto dve veci. Dobre. A vôľa vydržať pri niečom. Tak. Dobre, ale teda aký by mal byť tento pomer? Lebo ja to viem teda vyhajpovať, že moja strava bude úplne hrozná. V zásade je tam dôležité rátať taký, že príjem versus výdaj, že čo človek spáli versus čo človek vydá. A potom samozrejme existujú že rôzne spôsoby, ako sa dá páliť, hej, že či to nejaké síly, alebo čokoľvek, rôzne spôsoby, ako páliť kalórie a potom existuje rôzne spôsoby, ako prijímať tie kalórie v rôznych makronutrientoch, mikronutrientoch a tak. Čiže taký zdravý sedliacký rozum, že vlastne asi sa budem viac hýbať ako... Presne tak. Taká jednoduchá rovnica. Dobre, tak máme to k tomu pohybu. Vedel by si mi povedať, ako často by som mala cvičiť a možno, že ako dlho by tie jednotlivé cvičenia mali trvať? Vo všeobecnosti je také jednoduché pravidlo a to je, že mať v týždni viac dní, kde sa tak nejak vedomé hýbem, ako tých nehýbajúcich sa dní. Hej? Samozrejme, že každý deň sa hýbem, ale myslím tak, že kde mám nejaký tréning alebo nejakú pohybovú aktivitu. Tak niečo navyše, hej? Áno, presne okrem toho štandardného života. Ale také, že sa musím hneď pri tom spotiť? Áno, akože môžeš sa spotiť, nemusíš, ale áno, že proste nejakú pravidelnú, vedomú, pohybovú aktivitu. A ako dlho? No tak to veľmi závisí práve od toho typu, že aký pohyb to je. Či je to nejaký silový tréning, či je to nejaký kardio tréning, alebo si idem zaplávať, alebo čokoľvek, tak to veľmi závisí. Dobre, tak je nejaký rozdiel medzi tým silovým cvičením, napríklad to znamená vo fitku, alebo kardiom? Áno, a myslím si, že tam je aj ten najväčší rozdiel, aj ten možno taká tá pridaná hodnota toho silového tréningu. Akože určite závisí od toho, že čo človeka baví. Je dôležité robiť to, že čo človeka baví, aby pri tom vedel aj dlhodobejšie ostať. Ale v zásade ide o to, že ten silový tréning má taký dlhodobejší efekt napríklad na to chudnutie. Z toho titulu, že ako keby tá adaptácia tela na silový podnet je dlhodobejšia a dlhodobejšie ja zvyšujem môj denný bazálny metabolizmus. To je taký metabolizmus, ktorý ako keby, že za normálnych okolností už ho mám vyšší. Proste mám vyšší výdaj, ako som bola kedy mal. Už len tým, že proste silu odcvičím a tie svaly si na to zvykajú a majú väčší výkon. A pri tom kardiotréningu, tak tam je to skôr taká, že
jednorazový energetický výdaj, že povedzme, že pri nejakom silovom tréningu aj pri hodinkovom behu mám, čo viem, nejakých 500-600 kilokalórií cca, hej, to hrozne závisí, ale akurát, že ten rozdiel je v tom, že ten silový tréning má dlhodobejší efekt. Tento ten beh je taká aj, že jednorazová akcia. Mm-hmm. Čiže z tohto mi vychádza ako keby taká nejaká kombinácia týchto dvoch cvičení by mohla byť taká vhodná, nie? Áno, áno, presne. Presne. A toto, že aká kombinácia, že či 2 a 2, alebo 3 a 1, alebo iba 4 také, tak toto závisí od toho človeka. Toto už je individuálne a ja viem, že ľudia málo kedy radi počujú také, že je hrozne všeobecné, že je to individuálne a že každý je iný a takto. Ale zase je to tak, je, ale určite ja by som, aspoň za mňa z našich skúseností, je to tak, že tie silové podnety, aspoň 3 v týždni by som určite dal. Neznamená to, že 3-krát musím ísť do fitka, ale niektoré veci naozaj stačí aj doma s vlastnou váhou alebo takto, ale tie 3 silové podnety sú určite fajn a do toho nejaký ten kardiotréning je úplne taká, že zatiaľ u nás taká najviac osvedčená taký recept na to, že keď má niekto iba hlavne ten cieľ schudnúť. A možno ešte do toho nejaké vsunuté intervalové tréningy, ale to je tak vec trošku. Dobre, ale teraz akože je rozdiel, keď bežím asi hodinu a keď bežím pol hodinu, že stačí aj tak nejak, že aspoň pol hodina, alebo ja neviem, 10 minút, alebo je tam nejaký takýto časový tak, interval? Tak, akože, čo sa, ak sa bavíme o tom behaní, čisto, tak tam určite, že ak je to také, že aerobným tempom, aerobným to znamená, že je to také lahučké tempo v zásade, že to není akože vyhrotené do nejakých takých maxim. Takže zvládaš rozprávať. Presne tak, na to je taký jednoduchý talk test. Tak tam hypoteticky čím dlhšie, tak tým lepšie. Hej, že takú hodinku, keď človek zvládne, tak je to že úplne super. A potom sú také, že kde sa ide do takých vyšších intenzít a tam zase vôbec už nejde nejak o tú celkový ako keby čas strávený tým, ale už sa to celkovo sa to tak merie inak, aj sa to počíta inak a je to viac menej o takých, že často to môže trvať, že maximálne 15-20 minút, ale je to oveľa intenzívnejšie a má to tiež veľmi podobný efekt a je to že úplne že super ideálna kombinácia je také, že keď robí človek aj silový tréning, možno na záver s nejakými intervalmi. Ku koncu. Akože interval čo? Áno, napríklad kardio, beh, nejaké kardio, bicykel, veslo, čokoľvek. A možno niekedy v týždni, to už často, že kľudne, že cez víkend alebo tak, sa ide, čo viem, na hodinku zaplávať, zabehať alebo tak. Toto je taká, že asi najviac osvedčená verzia toho, že ako sa hýbať, keď sa človek schudne. Toto by ma nejak napríklad zaujímalo, lebo ja úplne neznášam beh. Uh-huh. Že aké sú alternatívy na kardio, slovo kardio. Hej, že ráta sa tam, že keby som išla do práce pešo pol hodinu, že do práce aj späť. Čiže to už máš hodinu hneď chodiť. Za mňa nie, ale akože závisí, že z akého levelu začínaš. Hej? Uh-huh. Ak máš 160 kg, čo nemáš asi. Tak jasné, že každý pohyb navyše je super, lebo je to aj oveľa väčšia záťaž pre to telo. Ale myslím si, že tak, že štandardne to nestačí, myslím si. Akože minimálne, že tí ľudia, že čo chcú schudnúť a majú nadvahu, tak je to treba, že podľa mňa výraznejšie navýšiť alebo aspoň dať presne do pomeru tie veci. Že štandardne to asi, že tak není, ak majú tú nadvahu, tak zjavne to nestačí. Tak ale teraz strašne fičí tých 10 000 krokov za deň napríklad. To mi tak napadá. Áno, ak máš 10 000 krokov za deň a máš stále 10 kg nadvahu, tak to podľa mňa, že nestačí. Teda minimálne, ak chceš chudnúť. Ale tak je to také, že aspoň niečo, nie? Že... Áno. Ale nie, že nehovorím, že iba chôdza, ale že zapojíš to k tým tréningom normálne. Tak to určite áno. Že, okay. Určite áno. Že ten presne, že nejaký pohyb je určite super. Ale akože keď chceš to, že nejak úderne, že máš nejaký že cieľ časový, že čo ja viem, za 2-3 mesiace chcem proste schudnúť, tak je určite dobré tam to rozvrhnúť, takže rozumne plánujete na celý týždeň to rozhodiť alebo aj na viacero týždňov a dať tomu takú hlavu petu. Čiže napríklad, keby som prišiel za teba a poviem ti, že chcem schudnúť 5 kg. Mm-hmm. Ako dlho mi to bude trvať? Asi tak dlho, ako ty budeš namotivovaná dodržiavať všetky tie najjednoduchšie rady. Čiže viete to prispôsobiť, že povedzme, že chcem do mesiaca schudnúť 5 kg? Je to zdravé vôbec? Tak to ja by som... Akože celkovo si myslím, že to chudnutie nie je o tom, že to potrebuje... Akože jasné, že to niekedy potrebuješ rýchlo nasekať do leta alebo takto, že alebo pred svadbou alebo čokoľvek. Tak tam by som... To si tie najčastejšie dovolí, že? Áno, presne.
Akože aj u nás, že napríklad fajteri, tak tí musia schudnúť niekedy tak, že 10 kg za 2 týždne. A ono sa to akože, hypoteticky sa to vždycky dá. Aj jasné, že sa to dá. Ale ide o to, aby to bolo tako dlhodobo udržateľné a tam vtedy ide o to, aby si človek našiel taký ten svoj optimálny režim, že ktorý vie udržať na stálo, že proste naučiť sa na nejaký stály režim a vtedy nejde ani tak o ten čas, ako ide nájsť si niečo, že čo je aj tak pohodlné, tak myslím, že napríklad čo sa týka tej stravy, tak si tam nájsť veci, čo mi chutia, ale zároveň viem udržať ten kalorický príjem, aj tie pomery, aby tam bolo všetko obsiahnuté, sacharidy, bielkoviny, tuky a takto a vybrať možno tie kvalitnejšie zložky a zase nájsť si taký režim aj pravidelný pohybový, ktorý viem aj dlhodobo udržať, aby tam nebol ten jojo efekt, ktorý by sa potom, že sa ti to, že jasné, že za mesiac chudneš 5 kg a potom sa to rýchlo vráti. A budúci rok jem to isté znova. Áno, áno, ale inak, aby som bol taký konkrétnejší na tvoju otázku, tak áno, dá sa schudnúť, že 5 kg za do 2 mesiacov 100% sa dá stihnúť a myslím si, že aj do mesiaca. Kľudne, akože, myslím si, že tak ideál je okolo tak, že okolo 2,5 kg mesačne, keď človek chudne, tak je to OK, ale určite, no mali sme už aj hrozne veľa ľudí, ktorí schudli 5 kg aj viac za mesiac. Ale tak 2 mesiace to nie je tak zle, to je dobré. No je to úplne, že veľmi to závisí, že ako veľmi to ty budeš tak striktne dodržiavať. A potom už, že tie veľké rozdiely sú podľa mňa v tých detailoch. Či to vieš, že naozaj, že do detailov držať, alebo to držíš tak, že na 70%. Toto je tá výhoda osobného trénera, že vlastne ti povie, že teraz budeš chvíľku behať, teraz budeš toto, že ti upraví ten plán na to, presne na tvoje ciele. Áno, presne, akože toto je jedna z tých jeho najdôležitejších úloh, je práve tá taká, že nenazval by som to, že motivačná, ale taká, že dohliadajúca alebo minimálne tak trošku coachingová, aby ťa viedol tak, že ťa aj trošku začlení do toho procesu, aby ty si vedela, že čo robíš a prečo to robíš. Hej, a aby si tomu tak trošku pochopila, že prečo sa mám hýbať, že ako to funguje v tom tele, že kedy sa páli, čo sa páli a akým spôsobom. A potom, že ako to vyzerá a aj hlavne, že ako sa človek cíti pri tom, že keď sa stravuje dobre, keď sa stravuje tak, že chodí, ja neviem, že fast foody alebo takto, tak je to práve to, že by mal byť ten tréner taká opora v tomto procese a práve, že ťa tak trošku podporovať a možno aj s príkladom v niektorých veciach. Tak toto je taká, že jedna tá osobnostná, ako keby, že tá osobnosť trénera by mala byť určite taká motivujúca. Jasné. Určite áno. Dobre, poďme teraz nejakým konkrétnostiam. Vedel by som mi poradiť nejaké konkrétne cvičenie na napríklad brucho, že chcem, aby som mi zúžil, napríklad to spodné brúško, to asi to je to, čo všetci doma by sme mohli cvičiť, to asi máme všetci s tým problém. Dobre, tak k tomu, že keď sa niekto, že sekať bruchom a začne robiť skracovačky, také tie klasické, tie flexie, také, že iba ohýbaš brúšaky, tak, no. Tak to je také, že Takže vlastne takto to úplne presne nefunguje. Že ono sa ani vtedy z toho brucha nejak viacej nechudne, že celé, že to chudnutie, ak chce človek, že schudnú z brucha, mať štíhlý pás, tak to je práve o tom pomere strava versus to cvičenie. Mm-hmm. Že to zabezpečuje to, že aby ty si bola chudá v páse. To, aby to brucho bolo silné a takéže a funkčne silné, tak tam sa využívajú, že presne rôzne cvičenia, že takéže buď antirotácie, rotácie, také stabilizačné veci, kde sa začína ako keby od dýchacích cvičení, aby človek vedel aktivovať aj ten taký, to vnútorné, taký hlboký stabilizačný systém, to je proste jedno, akože cez bránicu, panvové dno a nejaké také ďalšie anatomické výrazy. No môžem vám povedať, že dýchanie do brúška je prvá vec, ktorú si z Fit Nation určite donesete domov. Áno. To akože určite to treba, že ten hlboký stabilizačný treba systém treba naštartovať a potom už na to sa balia presne také, že to bočné brúško, už na to je taká nadstavba, kde pokračuješ presne nejakými rotáciami a takýmito vecami, ale určite, že ten prvý krok je naučiť sa správne dýchať a vedieť ho tak, ako keby aj vôľou to dýchanie ovládať a aktivovať ako to hlboké brucho. Nie je úplne, že hneď idem sekať tehličky. Uh-huh. To je veľmi dôležité. Keď zvládnem teda dýchanie, potom už je nejaké cvičenie, ktoré môžem robiť? Áno. Áno, ale s tým, že keď používaš to brúško správne, tak ono, ty ho zapájaš takmer, že pri každom jednom cvičení. To 100%. Jasné, že keď ono sa to dá aj určite, že kľudne sa tam dajú dať aj nejaké brúšaky, že to je jasné, že áno, ale vôbec to nie je tak dôležité, ako si človek myslí. Že oveľa viacej ti dajú také tie komplexné cvičenia, ale takže násobne viac. A
aj čo sa týka chudnutia, aj toho, že spevnenie brúška, aj takto, a aj tak si myslím, že väčšina ľudí chce takže štíhle brúško, čiže tam je ešte viacej dôležité ani nie tie tehličky, ako to šikmé brúško. To šikmé, no. A to šikmé brúško sa dá že posilovať úplne perfektne v takých dlhších, ako keby v takých väčších cvičeniach, kde sa to zapája aj tak, že funkčne aj s dolnými, aj s hornými končatinami. Že sa dá tak celé tak... Zdá sa to, hej, presne, že nie je to iba o bruchu, ale zároveň to je, že dosť silne o bruchu, ale zároveň je to v takom komplexnom pohybe a vtedy sa vytvárajú aj také správne pohybové návyky a človeka prestane boliť chrbát. A takže že dá sa to tak ako keby viacej zrozumieť, že nebrať to len tak, že čisto z tej estetickej roviny, lebo tá estetická sa k tomu vždy pridá. Ale keď vlastne je to tak, že účel svetí prostriedky a tak. Že... Dobre, a čo takto zadok? Úplne to isté, že vlastne zadok a brucho, tak to sa cvičí ako prvé hneď od začiatku, lebo je často to býva, často veľa ľudí cvičí, že sa veľmi, že nájde si pekné cvičenia na YouTube, však každý, kto už podľa mňa začínal cvičiť, tak si hodil do YouTube, že nejaké cvičenia na zadok. Alebo 30-denný challenge. Áno, alebo tieto veci, že proste to si hodíš do YouTube a máš ich hneď asi 100 proste rôznych cvičení, ktoré sú aj fajn. Aj sa tak hovorí, že neexistuje zlé cvičenie, iba zle vykonané cvičenie. Uh-huh. Čiže ak hľadaš iba inšpiráciu na toto, tak to si vieš nájsť vlastne kdekoľvek. Druhá vec je tá, že veľa ľudí sa veľmi natrápi, že nájdu si pekné cvičenie na zadok, akurát, že to, že sú napríklad veľmi, tak by som to povedal, že poskracovaní v niektorých oblastiach, tak ono ani, že reálne, že za tých okolností, v akých začínajú, ani nie je možné ten cvik vykonať tak, aby to bolo správne. Čiže ono tomu by mala prechádzať taká nejaká predpríprava, kde sú také ako keby jemné, také izolované nejaké také cvičenia, také iba také aktivačné, kde to vieš ako keby pekne nabudiť tie niektoré svaly, ktoré sa tam majú zapájať, potom potrénovať trošku rozsahy, aby sa to vôbec dalo vykonať v takom rozsahu, akom chceš, a potom sa začína cvičiť také, že zase tie veľké cvičenia na zadok, čo sú ako keby mŕtvy ťah, drepy a takéto. Ale že sa tam, vždycky sa tam snažíš nejakým spôsobom dostať, ale dostať na najskôr ten pohybový aparát do takého stavu, aby si to vôbec mohla robiť. Či toto vy tu viete nás naučiť? Áno, o tom je vlastne celá tá práca osobného trénera, aby ťa dostala do toho, že vieš aj pekne cvičiť, zapájať to brucho a zadok a chudnúť a takto. No a ako by si mi poradil, že ako mám teda začať? Je nejaký proces chudnutia? No. Tak sa rozhodnem, že dobre, idem do toho. Tak prvý krok je určite, že si myslím, ako vo všetkom, že keď ja napríklad idem, že niečo do počítačov alebo takto riešiť, tak to, určite to nenechávam čisto, že na môj skill, že si určite nechám poradiť v niektorých veciach. Ak niekto, kto má s tým skúsenosti, tak to je určite si nechať poradiť, a podľa mňa je tá, že najsi terapeuta výživového, tak to je podľa mňa, že veľmi dôležité, aby si nechala poradiť v strave, a nájsť si trénera, ktorý sa v tom vyzná a vie ti poradiť, tak to je hneď, že druhý krok. A nájsť minimálne, že aspoň v tom úvode by som to nenechával, že čisto na seba, že na to, že čo si napozerám na tom internete, lebo je tam veľmi okresané množstvo informácií. A ani neviem, a môžem to ten cvik robiť fakt, že zle. A vie si pri tom človek, že veľmi ľahko ublíži. Mm-hmm. Dobre. Ešte takto na záver mi prosím ťa povedz, že čo by sa stalo, povedzme, keby že nejdem cvičiť a že iba chudnem, že nebudem jesť a akože upravím si stravu? Že čo by sa stalo? Čo sa stane mojim svalom? Že keby, že prestane, že jesť úplne? No nie, že prestanem jesť, ale že nebudem cvičiť, ale budem iba, že iba stravou si to riešiť. Mm-hmm. Tak to... Tak ochabnú tie svaly, alebo ako? Áno, v zásade, no minimálne akože to cvičenie má akože ďalších tisíc, ktorí sú také, že takých tisíc benefitov, ktoré už sú také, že jasne známe, že tie kardiovaskulárne ochorenia, takto, že tých benefitov je tam extrémne množstvo a hlavne to vie, že extrémne zefektívniť proces, to cvičenie. Ak to človek spraví tak, že len čisto strava, tak áno, vlastne chudne, ale je to, že oveľa pomalšie a nevyzerá, podľa mňa, že ten cieľený, želaný stav nevyzerá tak, ako si ten človek zamýšľal. Aha, jasno. No dobre, super. Tak myslím, že sme sa dneska dozvedeli veľmi veľa podstatných a dôležitých informácií. A ja by som ešte len takto, chcel by som ti poďakovať za teda Romčo za rozhovor. Ďakujem za tvoj čas. A ešte by som len chcela povedať, že sledujte nás určite na Instagrame fitnation.sk, kde budeme určite pridávať napríklad, budeme porovnávať dobrý a zlý cvik a ukážeme vám, že ako sa cvičí a podobne. A určite sa nám ozvíte, keď budete potrebovať nejakú pomoc. Ďakujem, Maja, a pekný deň. Čaute.